Dobre, keby niekto stojí z hore, tak... Pozorovania? A že najlepšie by bolo, keby to by tak odpočili aj tu, ako to by bolo. Tak teraz to najprv ovečkina. Dobrá, ovečkina. Ne, Pavlo, ja som bol Pavel. To sa mi ľúbi, že som... Ale Sergej bol jaký v raketove? Litro ide. Dobrý bol. No, Pavli bude. Normálne klaxo na svetlo. Au. Ruk pre Boha. Tak, no. Vada! Vada! Nedobehne ich nikdy.